Mestské kultúrne stredisko v Senici hostilo v sobotu 21. mája už 17. ročník celoslovenskej súťaže Miss Roma. Súťaž je putovná, každý rok sa koná v inom meste a po prvýkrát prišla aj k nám na Záhorie. Medzi finalistkami preto dominovali dievčatá zo západného Slovenska. Býva Miss Slovensko. Poviem tak, malo kedy Romke niekto dá šancu. Robím pre dievčatá, robím to pre ne, nie je to pre mňa. Nech aspoň niečo raz za rok úloha, kto robia pre Romov, ukazujú televízia všetko možné, čo Romovia urobia zle. Tá nich ukazujú, že aj slovenský Romovia vedia robiť dobre. A stále je veľký záujem u dievčat o túto súťaž? Je záujem. Ja som na začiatku mal 25 dievčat, lenže keď som povedal, že robíme Senicu, ďaleko, rodina, že kto tam s ňou príde sám a nemá tam podporu. Strach, obavy, jedno s druhým. Súťažiacich tak napokon bolo iba 8, ale na druhej strane mali väčší priestor sa ukázať porote a divákom. Aké kritériá teda musia spĺňať záujemkyne o titul rómskej kráľovnej krásy? Podstatné u mňa sú tri veci. Slobodná, bezdetná a rok od 15 do 22 rokov. A pekno. Výťazkou sa ale môže stať iba jedna. Ocenenie Miss Roma 2016 si prevzala Katarína Rihárová. Som vážne prekvapená, lebo ja som tu mala byť ako náhradnička. A ja som nakoniec vyhrala. Prečo si sa vôbec do tejto súťaže prihlásila, čo ťa k tomu priviedlo? Mne sa táto súťaž páčila, lebo aj minulé roky som pozerávala na internete Miss Roma. A tak teraz som sa tak zapojila. Zahambiť sa nedalo ani naše mesto. Jedinou Seničankou spomedzi súťažiacich bola Izabela Hrúzová, ktorá si odniesla titul Miss Sympatia. Ja som veľmi prekvapená, ja som neočakávala, že sa vlastne nejak dostanem na takéto miesto. Mňa sa prihlásili rodičia a mňa to napadlo ako dobrá zábava, že by to mohla byť. Tak som si povedala, že spoznám nových ľudí, že sa zabavím a oplatilo sa to. Ja som chcela byť hlavne originálna a nečakala som, že všetky budú tancovať. Izabela vo voľnom programe čítala svoju vlastnú báseň, pričom písanie básni patrí k jej koníčkom. Keď posledné zvyšky napätia u misiek opadli, mohla sa začať tá pravá zábava s tancom a spevom, ktorú vytvorili rómski hudobníci.